Slovenská komora učiteľov kritizuje návrhu novelu zákona, ktorou sa má vypustiť účelová viazanosť príspevku na výchovu a vzdelávanie v materských školách. Novelu minulý týždeň schválila vláda. Učiteľom sa nepáči, že ponovom nebude garantované, že škôlky musia peniaze z príspevku použiť iba na výchovu a vzdelávanie, ale napríklad aj na prevádzkové náklady. Ministerstvo školstva pri novelizácii akceptovalo pripomienku Združenia miest a obcí Slovenska o využití príspevku. Majú podľa nich rozhodovať školy podľa svojich potrieb, pokračuje Jan Heriban. Slovenská komora učiteľov považuje za chybu, že sa o pripravovanej zmene zákona neviedla širšia diskusia so školskými organizáciami. Prezident komory Vladimír Crmoman. Ministerstvo školstva pôvodne navrhovalo úplne niečo iné. My pôvodne navrhovali naopak rozšíriť tú účelovú viazanosť na všetky deti v materských školách. Učiteľská komora podkladá svoje tvrdenia vlastným prieskumom. 84% z takmer 770 zapojených škôlok považuje zrušenie účelovej viazanosti príspevku za nesprávne rozhodnutie. Hovorí Andrea Benková zo sekcie materských škôl komory učiteľov. Vyše 75% by dokonca uvítalo, aby účelová viazanosť bola rozšírená o možnosť vybavenia interiérov a exteriérov materských škôl. Združenie miest a obcí Slovenska sa obhajuje tým, že pozná školské prostredie, pretože zastupuje takmer 96% miest a obcí, ktorí sú najväčšími zriaďovateľmi školských zariadení. Hovorca Michal Kaliňák. Peniaze ostanú v systéme v konkrétnej škole a tá škola najlepšie vie, na čo konkrétne ich potrebuje preto, aby deti boli čo najviac spokojné. Ministerstvo školstva tvrdí, že sa s pripomienkou z MOSu stotožnilo preto, lebo sa ňou zjednotí účel použitia finančných prostriedkov v škôlkach. Hovorkyňa Ivana Skokanová. Materské školy však nemôžu prísť o finančné prostriedky, ktoré sú takto pridelené zriaďovateľovi, nemôže ich použiť na čokoľvek, ale musí ich použiť len na vybavenie alebo aktivity materskej školy. O novele zákona budú poslanci rokovať na aktuálnej schôdzi parlamentu. Komora učiteľov ich vyzýva, aby ho pri hlasovaní nepodporili.